Dobrý deň, vítam vás na dnešnom briefingu. Chceli by sme dnes vám predstaviť našu absolútnu programovú prioritu, bez ktorej splnenia si zatiaľ len nevieme predstaviť, pomaly sadnúť za budúci prípadný koaličný stôl. Slovensko je v hlbokej demografickej kríze, kedy sa nám rodí iba polovička detí v porovnaní s tým, čo sa nám rodilo na Slovensku pred 30 rokmi. Jediný, kto nás z tejto situácie môže dostať a kto nás môže zachrániť, sú naše deti. Sice ich je málo, ale keď budú múdre, vzdelané a kreatívne, tak nás aj pri tom, že ich je málo, dokážu z brindy vytiahnuť. Lenže keď si myslíme, že naše deti budú múdre, kreatívne a budú si rozvíjať svoje talenty, keď ich budú vyučovať učitelia, ktorí sú dlhodobo podhodnotení, ktorí sú šikanovaní v práci, ktorí sú zavalení byrokraciou a ktorí hlavne nie sú docenení za svoju prácu. Keď si myslíme, že naše deti, talent našich detí budú rozvíjať učitelia, ktorí sú oceňovaní na úrovni slovenského smetiara, tak sme na hlbokom omyle. Priniesol som oficiálnu štatistiku, porovnanie platov učiteľov krajín OECD, najrozvinutejších 32 krajín sveta. Slovensko je na poslednom mieste. Je to porovnanie platov učiteľov k priemernému platu vysokoškolsky vzdelaného zamestnanca v každom jednom hospodárstve. Keď vidíme na prvom mieste Korea, kde učiteľ má 1,36 násobku priemerného vysokoškoláka v krajine v Koreji, a Slovensko úplne posledné na chvoste, hlboko za ostatnými našimi susedmi, 0,43 násobku. Čiže slovenský učiteľ zarába len 43% z toho, čo ostatní vysokoškoláci v krajine. Táto situácia je dlhodobo neúnosná a myslíme si, že po 26 rokoch od revolúcie by sme mali prestať učiteľov ťahať za nos a vyžadovať od nich, že budú podhodnotení vzdelávať našu budúcnosť. Áno, učitelia predstavujú len 3% všetkých zamestnancov štátu, ale predstavujú 100% budúcnosti. Oni učia našu budúcnosť a ak naďalej necháme stav plynúť tak, ako je, necháme obohacovať rôzne tety Janky, rôznych Donov Pavlov, necháme rozkrádať naše spoločné zdroje a nedáme pár korún učiteľom, čaká nás veľmi smutná budúcnosť. Preto dovolte, aby som vám predstavil našu absolútnu programovú prioritu v školstve, a ako som povedal na začiatku, po splnení ktorej si vieme sadnúť za budúci koaličný stôl. Chceme verejne prislúbiť všetkým slovenským učiteľom, ktorí 26 rokov sú ťahaní za nos, že ak budeme súčasťou budúcej vlády, budeme im garantovať každoročné zvýšenie platu počas 4 rokov budúcej vlády o 10%. Nechceme sľubovať hory doly. Nechceme sľubovať vzdušné zámky. Preto to nie je nejaký skokový sľub, že zdvihneme platy o 50% a podobne. Nie, nesľubujeme dvojnásobné platy, sľubujeme to, čo si reálne dovoliť môžeme. A áno, uznávam, po tomto, keď tento záväzok splníme, zostane menej peňazí na rozkradanie. Ale prepáčte, to je nám úplne ukradnuté. Dávame ešte raz verejný prísľub učiteľom, že ak budeme súčasťou budúcej vlády, každý rok zvýšime plat pre všetkých učiteľov o 10%. Skončili časy, kedy môžeme učiteľov vydierať, vodiť za nos a spoliehať sa, že zabezpečia našu budúcnosť. Dámy a páni, asi každý z nás má, alebo mnohí z nás v nejakom okruhu známych aj učiteľov a ja som od jednej kolegyne pred pár rokmi počul informáciu, ktorá ma šokovala. Jej dcéra nastupovala ako učiteľka na gymnázium, na strednú školu. A jej nástupný plat bol rovnaký ako nástupný plat predávačky v oddelení mrazených rýb v Tesku. Tým nechcem dehonestovať predávačky v Tesku. V žiadnom prípade nie. Ale učitelia vychovávajú všetky naše deti, ich uplatnenie, ich budúcnosť do veľkej miery závisí od kvality našich učiteľov. Pred 3 rokmi boli učitelia v štrajku, kde potom podľa mojej mienky odborový zväz ich podviedol, keď štrajk skončil.
V tom čase im vláda odkázala, že by im veľmi rada zvýšila platy. Vtedy, myslím, išlo okolo 50 miliónov eur, kde žiadali ešte ďalšie navýšenie. Ale premiér tvrdil, že nemajú peniaze. Bolo to v rovnakom čase, kedy prišla vláda do parlamentu, ak si pamätáte, so škandalóznym návrhom, ktorý sa volal Lex Penta, ktorý sa týkal toho, aby dostávalo bratislavské PPC vlastnené Pentou 30 miliónov ročne na doplatkoch elektriny počas 15 rokov. Teda chceli prihrať Pente 450 miliónov eur v čase, keď učiteľom povedali, nemáme peniaze, radi by sme vám pomohli, ale nemáme. Takže pre oligarchov peniaze máme, pre učiteľov alebo zdravotné sestry peniaze nemáme. Žiaľ, táto vláda si vždy nepochybne vie vybrať, keď sa má vybrať medzi bežnými ľuďmi a podporou ich a medzi oligarchami, vyberie si vždy tú druhú, podľa našej mienky, zlú možnosť. 10% zvýšenie v regionálnom školstve platov robí v sumáre asi 100 miliónov eur. Sa môžete opýtať, kde na to zoberieme. Táto krajina má najvyššie úniky na DPH-čke v rozmedzi skoro 2 miliard eur. Dvojnásobne vyššie, ako je priemer Európskej únie. Keď sa boli na ministerstve vnútra, sme navrhovali len v reformu verejnej správy ušetriť 700 miliónov eur ročne. Táto krajina má zdroje. Ak bude fungovať normálne, ak bude fungovať zodpovedne, ak sa nebude kradnúť. Nie je problém potom nájsť peniaze aj pre učiteľov, aj pre zdravotné sestry, aj pre ľudí, ktorým zdroje chýbajú. Ak Fico hovorí dnes, že zdroje stále chýbajú, včera sme mali tlačovú konferenciu, kde sme sa opýtali, ako je možné, že táto vláda navrhuje zvýšiť dôchodky sudcom a prokurátorom o takmer 200 eur. Dnes majú sudcovia a prokurátori dôchodky na úrovni 1500-1600 eur. Bežným dôchodcom navrhuje zvýšiť o euro 90. Sudcom a prokurátorom o 170-180 eur. To je aká elementárna spravodlivosť? Učiteľom tiež len minimálne zvýšenie? Čiže peniaze zjavne sú. Zjavne sú. Ale na tých vyvolených, na tých našich a možno práve preto, aby to bola odmena za to, že veľké ryby nie sú v base. A to si nemyslíme, že je ani sociálne, ani spravodlivé. A preto záväzok, ktorý spomínal Igor Matovič, je záväzok, ktorý berieme veľmi vážne. Je to záväzok, ktorý bez ktorého splnenia ťažko môžeme hovoriť o zostavení nejakej alternatívnej vlády. Je to záväzok a sľub, ktorý, ak budeme súčasťou budúcej vládnej väčšiny, učiteľom musíme splniť. Dobrý deň, prajem. Ja by som sa vám rada predstavila. Som Viera Leščáková a som 17. rokom učiteľkou v regionálnom školstve. Zároveň sa ospravedlňujem za moju hlasovú indispozíciu, klasickú chorobu učiteľov. 10 rokov som pôsobila na základnej škole, 7. rokom pracujem ako angličtinárka na strednej škole. Počas 17 rokov mojej práce v školstve som dostala niekoľko, ako angličtinárka logicky niekoľko ponúk odísť zo školstva. Zo školstva odísť nechcem, pretože svoju prácu milujem. Nechcem odísť aj preto, že jednoducho všetci učitelia z toho školstva ujsť nemôžu. Aj keď sa tak v školstve deje dennodenne, odchádzajú zo školstva muži, čiže deti strácajú úplne mužské vzory v rámci tried a neprichádzajú do školstva mladí pripravení ľudia. Keď do školstva prídu mladí ľudia, sú to len ľudia, ktorí sa bohužiaľ v iných oblastiach uplatniť nevedia. Mám z toho veľmi zlý pocit ako učiteľka, keďže každoročne ku mne prichádzajú praktikanti z vysokých škôl a títo jednoducho z roka na rok, napriek tomu, že mi je to smutno povedať, je pravdou, že prichádzajú stále slabšie a slabšie pripravení a prichádzajú stále slabšie a slabšie deti. Nie som len učiteľkou, som aj matkou a preto mi naozaj veľmi záleží na tom, aby naše školstvo nesmerovalo stále dole. Teda nešlo stále dole kopcom. 17 rokov sledujem vývoj v školstve. Keď som nastupovala do školstva v roku 98, učitelia štrajkovali. A tak, ako povedal Daniel Lipšic, pochopila som, prečo štrajkujú hneď po prvej výplate, keď som výplatu v školstve ako nastupujúci učiteľ dostala nižšiu, ako keď som cez prázdniny ako brigádnička, vysokoškolačka pracovala v bare. Čo sa týka sľubov, ktoré učitelia počúvajú 26 rokov. V roku 2012 novembri prebehol veľký štrajk učiteľov, ktorý nie veľmi šťastne ukončili odboroví predáci, ale v tom čase, ak dovolíte, zacitujem, aká bola reakcia pána premiéra pre učiteľov. Vravel, kde nič nie je, tam ani čert neberie, alebo vytrhnite chlb z dlane, jednoducho nie je. Pre mňa to bola odpoveď, veľmi rád by som vám dal, uznávam teda, že máte
fakt veľmi nízke, až uražajúce platy, ale jednoducho nie je. Ten istý premiér prichádza o 3 roky, zvoláva tlačovku, na ktorej národu oznámi, že Slovenská republika hospodári veľmi dobre a že by bolo správne nepodeliť sa s občanmi. Hovorí doslova, ľudia potrebujú pocítiť, že sa Slovenskej republike darí. Štát musí byť veľkorysý a solidárny k ľuďom. Teraz sa ako učiteľ pýtam, prečo štát nie je solidárny a veľkorysý k ľuďom, ktorí zabezpečujú výchovu a vzdelávanie našich detí a budúcej generácie. Dnes sa koná pred úradom vlády protest, ktorý zorganizovali bratislavskí učitelia, ale nie len pre bratislavských učiteľov, ktorý sa volá Stretnutie dlhých nosov. Mne ten názov spočiatku pripadal trošku detinský, ale neskôr som si uvedomila, že lepší názov tí učitelia ani vybrať nemohli. Sme skupinou v tomto štáte, ktorá je 25 rokov sústavne odsúvaná, ktorá je 25 rokov kladaná do rôznych štatistík, porovnávaní a stále sa nám vyrobia nejaké zvláštne čísla v tých štatistikách, ktoré ale tí učitelia reálne nikdy na tých výplatných páskach a na tých účtoch nevidia. Takže poprosím z tohto miesta nielen učiteľov slovenských, myslím si, že bolo dosť ústupkov, dosť čakania, dosť solidárneho čakania na lepšiu budúcnosť slovenského školstva. Je čas, kedy by mali učitelia prísť a požiadať o to, ale nie len učitelia, ale aj rodičia detí, ktorí na 2/3 dňa väčšinou tieto svoje deti zverujú týmto ľuďom. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Nech sa páči, priestor pre vaše otázky. Dobrý deň, Janeček, agentúra SITA. Ja som sa chcel spýtať, vy ste spomínali to 10% zvýšenie, teda garanciu 10% zvýšenia. A bude sa to týkať iba učiteľov v regionálnom školstve, alebo aj učiteľov na vysokých školách? A ešte doplňujúca, či sa to bude týkať iba pedagogických, alebo aj nepedagogických zamestnancov? Náš verejný záväzok sa týka všetkých učiteľov, čiže či regionálneho školstva, alebo to nie regionálneho školstva. Tak ako sme aj teda povedali, Daniel Lipšic povedal, že pri regionálnom školstve to je približne 100 miliónov eur, ale ľudia, ktorí nám vládnu, ročne rozkradnú približne 3 miliardy eur. 3 miliardy a 100 miliónov, áno, môžeme jednoduše nepovedať, peňazí je na Slovensku dosť, len politici musia prestať kradnúť. Čiže zdroje na Slovensku sú, a tak ako sme si povedali, keď sa budeme spoliehať na to, že nás vyťahnú z brindy nemotivovaní učitelia, ľudia, ktorí strávia s našimi deťmi počas pracovného týždňa 4-krát viacej času ako priemerný rodič. A my týchto ľudí budeme platiť ako ľudí, ktorí nemajú vysokú školu. Ako, áno, ako som povedal, zisťoval som včera, aký je slovenský plat smetiara. Čiže nástupných učiteľov platíme tak, ako je normálny plat slovenského smetiara, tak žiadna budúcnosť ružová nás nečaká. A zo Slovenska sa stane skanzen, kde budú žiť iba rodičia, starí rodičia a deti im budú skypovať niekde z Anglicka. Ak takúto budúcnosť Slovenska nechceme, tento záväzok považujeme za verejnú objednávku a urobíme všetko preto, aby bol splnený. A naozaj nie je to nejaké ružové, alebo to, ako som hovoril, nejaké vzdušné zámky, že by sme sľubovali niečo, čo reálne splniť nemôžeme ako Slovenská republika, alebo čo po budúcich voľbách odložíme bokom a povieme si, že no bohužiaľ nevydalo, v koalícii sme sa na tom nedohodli. Toto je naša absolútna priorita. Ak nebudeme investovať do budúcnosti, do ľudí, ktorí nás vzdelávajú, my súčasťou takej koalície nechceme byť. Nie, toto je verejný záväzok učiteľom. Samozrejme, treba sa potom pozrieť aj na platy nepedagogických zamestnancov, ktorí niektorí robia za minimálne mzdy. Ale to nie je problém školstva, to je potom už širší problém samozrejme. No. Zase by sme nerobili potom rozdiely, že zdravotníctvo. A možno také teda vysvetlenie, že prečo touto formou a prečo vlastne takto odprezentovať nejaké to, čo by malo byť povedané až po voľbách, keď si sadneme za jeden spoločný stôl. My naozaj chceme s ľuďmi hrať fair hru. Nechceme teraz hovoriť, však teda zvolte nás a potom uvidíte. Nie, my chceme vedieť, aby ľudia v našom prípade nevolili mačku vo vreci alebo kočku v mechu po trnavsky. Takže chceme, aby jednoznačne vedeli, volíte toto zoskupenie a toto zoskupenie s týmto do tých koaličných vyjednávaní ide a v týchto veciach bohužiaľ neustúpi. Ale ustupovať naozaj v riešení dlhodobej, dlhoročnej, 26-ročnej krivdy si myslím, že nie je správne.
A v tomto prípade aj každý môže vidieť, že nebijeme sa za samých seba, že chceme pre seba niečo lepšie. Chceme v podstate pre každého z nás. Aj Robert Fico má svoje dieťa v nejakej škole, alebo mal, aj ostatní naši politickí konkurenti. Jednoducho, naše deti naozaj sú naša budúcnosť a učitelia sa o nich starajú. Takže je to investícia do budúcnosti každého jedného z nás. Nech sa páči, ešte sú nejaké otázky? Ak nie, ďakujeme veľmi pekne, prajem pekný deň. Ďakujem pekne, že ste prišli.